Stvorili ho ako nástroj. Vedenie si ich vyberá už pri narodení. Na odstránenie zločinu. Žiadny motív, žiadne dôkazy, žiadny svedkovia. Naši šéfovia vás hodili vlkom. A zlouca sa stáva obeť. Timothy Olyphant. Čo tak zomrieť dôstojne? A Olga Kurilenko. Organizácia na to nasadila najlepších agentov. V akčnom trháku Hitman. V stredu o 20:25 na Pluske.